ja teraz budem krutý a ja rád bývam krutý aj sám k sebe, aj ku všetkému okolo. Myslím si, že na Slovensku nevznikajú také filmy, ktoré by potešili všetkých, aj filmárov, aj Slovákov, aj normálnych ľudí a išli by do toho kina na ten film. Lebo keby bol dobrý ten film, tak ľudia idú na ten film. Pretože nikto nechce slovenský film. Ani diváci. A sa ukazuje, že ani filmári pomaly. Ak takto sa ľudia na to pozerajú, ak vlastne nemajú vôbec tú empatiu, ale vnútornú empatiu, nie tú nanútenú, alebo tú, čo získali a povedali si, my musíme, predsa len musíme, sme Slováci, musíme mať raný film. Prečo by sme museli mať raný film? Na čo nám je, keď je blbý? Kto to kedy videl? Že by na Slovensku chýbali talenty. Chýbali? Nikdy. To je do plaču. Beží kamera. No, Zuzka. Mám pre vás jednu tému. No, je to téma mojej mladosti. Čo sa stalo s Kolibou? Či by ste nešla s nami do spolupráce? No a hlavne sa mi jedná o to, vypovedať aspoň trošku pravdy o tom. Keď budete súhlasiť, samozrejme. A ako si myslíte, že by som ten film mala robiť? Akože ako? No, pravdivo, že prečo sa rozpadla Koliba? Je to taká téma doteraz tabuizovaná. A treba ho vážne otvoriť, či s ľuďmi, ktorí z tej Koliby odišli, alebo boli vyhnaní, alebo s tými politikmi, ktorí do nej nastúpili vlastne. Ale keď sa to spraví tak decentne, viete, také, akože proste toto, aby to nebolo také, aby sa nemohlo dokonca, skôr by som povedal takto, že prinútil k tomu, aby sa to nemohlo chytiť. Prinútil k tomu. Ľudia sa boja. Rád si pozriem dobrý film a keď je slovenský, o to viac. Budete prekvapení, ale idem na slovenský film. Ja tiež. V Bratislave, hlavnom meste Slovenska, sa na Kolibe nachádzajú ateliéry slovenského filmu, v ktorých sa realizujú najnáročnejšie vysokoprofesionálne tvorivé zámery v hraných, dokumentárnych, publicistických a tiež v animovaných filmoch. Treba zagoniť. Vy viete, tie staré páni, čo tu robili v kostýmovniach, to ešte robia? No, oni sú volá kde hore. Áno, robia. Robia tie staré? Áno, áno. Volá, kedy čo robili ešte? Robia.
určite už nikto tam odtiaľ brali všetky kotúče, čo vieme, lebo tam už dávnejšie. Zvukové štúdia slovenského filmu sú moderne vybavené. Súčasťou kolíbskych ateliérov je aj moderne vybavené štúdio videofilmov, ktoré spĺňa náročné profesionálne požiadavky na tvorbu a prepis všetkých audiovizuálnych umeleckých diel. Slovenský film sa píši celým radom medzinárodných úspechov. Sme pripravení milo prekvapiť, zaujať aj očariť. Na teraz azda stačilo. Stop! Ako ste videli, slovenskí filmoví hostitelia môžu poskytnúť za výhodných podmienok všetky potrebné služby. Vďaka polohe v centre Európy a zda dvojnásobne príťažlivé. Po každej profesionálnej stránke. Na Kolíbe otvárame dvere do Korán. Tešíme sa na spoluprácu. To čím Kolíba bola kedy, že bola v podstate tým nejakým základným priestorom pre existenciu slovenskej kinematografie alebo slovenských filmov, tak to už považujem za stratené. Samozrejme, tým sa už ona asi nikdy nestane a asi to nemožno ani od nej očakávať. Ten príbeh tej Kolíby je zaujímavý asi v tom, že sa otvára aj otázka toho, že kto tú slovenskú kultúru chce a kto tú kultúru potrebuje. Po skromných začiatkoch sa začali objavovať nové mená a nové témy. Režiséri, kameramani, scenáristi, ľudia, ktorí sa na plátnach kín objavujú len v titulkoch. Vlado Bahna, Paľo Bielik, Tibor Biat, dvojica Uher Somoláni, Eduard Grečner, Martin Holý, tí všetci pridávali našej kinematografii na kvalite a obile. Ako dávno a predsa akoby včera. Môcť sa tak filmovo prelnúť do tohto obdobia zázrakov a fantázie. Pánu Strejani, pekne ťa vítam na pôde štúdia Kolíba, sochou národného hrdinu Pala Bielika. Štúdio Kolíba chystá na tento rok projekt Juraja Janošika. Dúfam, že slovenská televízia bude pripravená. Ja som si myslel, že kedysi budem robiť Janošika ja som bol tým vždy túžil, ale áno, to má aktuálnosť a nech to má úroveň. No, musíme do toho všetko dať, aby to malo úroveň. Tak buzeránske gesto, že to není snad ani možné. Uvedom si to. Takže, prosím vás, tichšie. Ja som stále to pocit, že akoby on mieni na nejakých ľudí, že vy tam, ako, že režisér, že ako režiruje niečo. Ale pokiaľ to má byť ako, že tu má byť Kolíba, tak to akceptujem. Potom je to dobrý koncept, že ako, jak Mojžiš, no.
takmer 40 rokov som pracoval v oblasti technického rozvoja spolu s desiatkami iných technikov, ktorí ako boli rovnako nadšení v tej dobe. Sa nám podarilo za tých 40 rokov vybudovať štúdio, ktoré možno povedať, že začiatkom 90. rokov bolo v Strednej Európe síce najmenšie, ale technicky najmodernejšie vybavené štúdio. Bolo jedno i úplne jasné, že 1300 členný kolos, Koliba mala 1300 zamestnancov, keď ja som sa stal riaditeľom, nemôže existovať, lebo ho nebude mať kto platiť. Nehovoriac o tom, že vám sú asi tie pomery veľmi vzdialené a asi si to už vôbec neviete predstaviť, že také niečo fungovalo, ale za predchádzajúceho režimu bolo na Kolibe zamestnaných, doslova zamestnaných niekoľko desiatok a možno v istých chvíľach aj 100 ľudí, ktorí nič nerobili, len si chodili pre plat, lebo boli v stave. No a teraz ale bolo úplne jasné, že takto tá Koliba fungovať nemôže, lebo raz bude musieť vyžiť z peňazí, ktoré si sama na seba zarobí. Čo ma však oveľa viac mrzí je to, že sa v podstate naplnili slova Václava Maceka, ktorý v tom roku 90 a 91 bol generálnym riaditeľom sekcie umenia na ministerstve kultúry a dovolím si tie slova ocitovať, že kinematografia na Slovensku môže existovať aj bez slovenských filmov. Vás tak obvinili, čo mi tak ľudia rozprávali, aby som vám to povedala vlastne, že nemáte rád slovenský film a nemali ste rád Kolibu a preto ste urobili ten set, že ste tej Kolibe povedali, že tie dotácie nedostanete. To je úplne smiešné, to je presne ako tá, to čo som pred chvíľou hovoril, alebo to v inom, o tej mediálnej, ja by som povedal, o tom mediálnom virtuálnom svete, lebo to vôbec tak nebolo. Ja keď si pamätám, jak sme sa vtedy stretávali na ministerstve s tými vedúcimi skupín a sme sa snažili vymyslieť taký model a ten prechod z toho štátneho do toho kapitalistického, ktorý by film udržal na úrovni, a že keď vy mi odrazu poviete, že to bol ten, ktorý nemá rád slovenské filmy, ako si poviem, no ako čo na to povedať, to je smiešne, to je, ako keby niekto povedal, tak vy ste Macek diabol. Fajn, tak si to môžete myslieť, že som diabol, alebo že miesto 2 nôh mám 4 nohy a ja chodím po hlave. Čo vám na to povedať? Proste keď si to myslíte, ako vám to vyvracať nebudem. Macek mal, ja to poviem veľmi otvorene, 5. kolonu, ak rozumiete tomu pojmu, iste rozumiete na Kolibe. A to boli tí, ktorí získali pozície vo vedení Koliby po mojom odvolaní. Pre mňa je to len obraz toho zakomplexovaných ľudí, ktorí nie sú ochotní si uvedomiť, že to, čo sa stalo, je rovnako vina nie len tých, ako na ekonomických ministerstvách, na ministerstvách financií, na národnom majetku, a tých ľudí, ktorí tvoria viac menej kultúrne zázemie kinematografie, ale filmárov samotných, ktorí jednoducho neboli ochotní, ako je celé, ako je istá grupa kultúrna, ako teraz divadelníci, ktorí všetci protestujú proti tomu, čo sa deje s Národným divadlom, ako tá jednoliatá skupina za svoje záujmy naozaj poctivo bojovať. Filmári aj nefilmári, v maskách či bez masiek, sliali sa vo veľkej sále Reduty v jednu veľkú masu tančiacu po parkete. Čistý zisk z tohoto plesu venovali poriadatelia na výstavbu slovenských filmových ateliérov. Slovenská filmová tvorba vypadla z kupónovej privatizácie. Po preceňovaní hodnoty pôdy na jar roku 1992 vzrástla hodnota Koliby o 200 miliónov korún. A tak nečudo, že privatizácia Koliby začína rozvirovať hladinu spoločenského záujmu. Tých princov, čo by ateliéra vôbec celú Kolibu chceli prebudiť do živej krásy, teda k využívaniu, k fungovaniu, je neúrekom. Rytierov slovenskej filmovej tvorby, zatiaľ bojujúcich ako Don Kichotovia. Dobrý deň. Tak ako ste začínali? Ako ste začínali s tou privatizáciou? Ako to všetko začalo? Tak ty sa
nešikovnosti, ako keby nedostatku diplomácie, ale zároveň obrovského nadšenia zachrániť tú Kolibu. Hlavným cieľom tejto spoločnosti je teda spraviť z privatizácie Koliby verejnú kauzu. Aby o privatizácii Koliby nerozhodoval len úzky kruh ľudí, ale aby sa mohli na privatizáciu celej Koliby spoliehať a zúčastňovať viaceré subjekty. Proto tvorcovia vlastne sa dali dokopy a založili Slovenskú filmovú spoločnosť, ktorá chce nejakým spôsobom takto verejne reagovať na materiály, ktoré sa dávajú už vlastne do vlády a ktoré sú pripravené a ktoré neboli s nami konzultované. Osobne budem stále bojovať za to, aby sa ani 5 Koliby nepredalo. Ja mám na to takýto názor. Privatizovať Kolibu nemôže 20 ľudí, ani 50, ani 60. Z Koliby nemôže zbohatnúť určitá skupina ľudí. Koliba je národný majetok. Koliba je majetok každého občana Slovenskej republiky. To znamená, som za takú privatizáciu, ktorá bude v prospech slovenského filmu. Dobrý deň, prajem pekne, vítame na Kolibe. To je také stretnutie historické, že máme tu na Pála Bielika, na druhej strane jedného národného hrdinu, druhého národného hrdinu, tu na súčasného, pekne vítam. Tak ako vy ste urobili z toho Dunaja svetovú alebo európsku slavu pre slovenský národ, tak on urobil pre film toto zase. Tak on urobil viacej, samozrejme. Keby sme mali toľko každej trofisy takých hrdinov, ako ste vy, tak by... Ale musíme sa snažiť každý o to. Musíme to. Tento podnik nie je úverovo zaťažený a máme nejaký sklz voči našim tým, ktorí platia nám. Máme tu nejaké pohľadávky po lehote splatnosti, ktorý je asi 6 miliónov korún, ale ktorým sa tento podnik intenzívne venuje. Celý problém je v tom, že servisná záležitosť, to znamená Koliba ako taká, je stratová. A to nesmie byť. Lebo pozrite sa, pri tých zamestnancoch, keby som im ja nakúpil kosačky a budú kosiť v Bratislave parky, tak zarobia viacej ako tento servis. Tam je celý problém. 500 miliardový majetok musí doniesť nejaký zisk a nie stratu. Toto nie je dobrý stav. Znovu vám hovorím. Ja tu hovorím o technológii a mne je jedno, kto to kúpi. Skutočne mne je jedno, či to je... Ja som s predchádzajúcim ministrom hovoril, keď som preberal, toto bol jeho hlavný problém, že čo s tým. On mi hovorí, že nemal odvahy do toho. Ja som proti tomu, aby to bolo kuponovou privatizáciou, to nemá konkrétneho majiteľa. Ja som za to, aby to privatizovali slovenskí filmári. No pani povedzte, na čom to zakapalo? Na čo to zakapalo? No asi na tom, že to nemalo dostatočne silný potenciál. Tento projekt bol príliš kvalitný na to, aby v tej dobe, ktorá bola dobou, kde sa nie ani tak privatizovalo, ako akýmikoľvek prostriedkami delil majetok štátny, tak tento projekt bol príliš kvalitný na to, aby bol nezraniteľný. Je to veľmi pekný projekt, ja som ho videl v Manchestri, v katolíckom kostole, ale tú religióznosť by sme tam zachovali, že zo skla urobíme budovu v budove a tam urobíme pre mladých také kultúrne stredisko a knižnicu, ale zároveň religióznosť toho priestoru by sme tam zachovali. Dobre? Dobre, a ten projekt treba podporiť. Dobre? Dobre, Rudko, dobre, servus, ahoj, maj sa pekne, ahoj. S ministrom kultúry som hovoril teraz. To, že sú to také povesti, že kto bol na vine, to sú výhovorky, na vine si boli sami filmári, bohužiaľ. Je to smutné, že to musím konštatovať, ale je to tak. Nevedeli sa dohodnúť a myslím si, že ani teraz sa nevedia dohodnúť. Stalo sa to, že vlastne v tej slovenskej filmovej spoločnosti sa začali trieštiť názory.
tam sa stalo niečo, čo som ja doteraz nepochopil, ako keby sa každý z tých slovenských filmárov alebo si chcel uchmatnúť pre seba čo najviac. Slovenská filmová spoločnosť podala privatizačný projekt a vlastne sa objavili na ministerstve kultúry v tom istom období 2 ďalšie privatizačné projekty. A keď sa podali tie projekty, tak všetci, čo sme boli členovia tej spoločnosti, tak sme zhodu zistili vlastne, že naši vlastní členovia podali konkurenčný projekt proti teda nám. No to je proste neuveriteľné. No a to bol ten Alef. Tam sa vlastne rozčesla taká tá filmárska možno jednota alebo filmárska súdržnosť. Oni nemali na to žiadne ospravedlnenie, oni proste si mysleli, že to nejakými cestičkami proste na to ministerstvo vybavia, že to dostanú oni. A podrazili vlastne vlastnú spoločnosť filmárov. A kde ideme teda? Na Kolibu. Do areálu? Tam tuto môžeme, tam, kde je ten vchod, filmové ateliéry, nie? Nie, jedno, si rozhodnite. Ja som postavil úplne to hocik. To je jedno. Môže ísť aj do Slamáku. Nie, Majlo? Do Slamenej Budy, to asi ste nezažili, ale my sme to tam zažívali často, to je taká čmatuba. Ja viem, veď aj tam môžeme ísť. Ale nie, no na čo, tak to už by som takto nedehonestoval, čo? Takže tu na chcete. A tuto sa môžeme, no? Štúdio Koliba Bratislava. No. Môžem spraviť. Záber. No, nebude to slovenská filmová tvorba, ale však každý to je tak poznal pod pojmom Koliba. No čo teda, čo si želáte, aby som urobil teraz? No však vy to režirujete, nie ja. Boli to nejedenkrát dlhé sedenia tých potenciálnych akcionárov, ktorí sa takto združili vo slovenskej filmovej spoločnosti, ale nejaký relevantný výstup a efekt ja som nebadal a nebol som sám. Tak sme sa rozhodli, ako vtedajší majitelia spoločnosti Alef, ktorá bola súkromnou filmovou spoločnosťou, tak sme sa rozhodli, že predložíme vlastný privatizačný projekt. To je nařezané, neviem, na čo robíte takéto filmy, čo robíte niečo také? Čo by bolo zábavné, niečo o mladých ľuďoch? V každom prípade bola istá optika, ktorá na nás nazerala nie z vecného hľadiska, ale niektorí jej členovia nám podsúvali istý morálny aspekt tohto kroku. Tu je Zuzana Piusi, dobrý deň, je tam pán Oparty? Áno, pri telefóne. Čo ja vám volám, viete kvôli čomu boli tej Kolibe? Ja neviem, ja ako neviem, poďte váš zámer a ja tam do toho nepasujem do tej Koliby. Ale tak ja myslím, že pasujete do tej Koliby. Nie, nepasujem tam. Prečo myslíte, že nepasujete? Čo vám tam poviem? Ja budem vám hovárať, že Peter Nižňanský chcel tak a tak, a že ďalšia bola tak a tak, čo vám to ja napríklad. Dáte to do kontextu takého, ako to chcete vy, to tvoríte vám, mne to môže napríklad vadiť a nesúžim sa s tým. Ja som nepotreboval robiť poprvé žiaden iný projekt v 94., ale ani som ho nerobil. A pokiaľ si hovorí s Nižňanským, to vlastne aj povedal, že ja som s tým projektom nič nemal spoločné, to celé bolo jeho. On si to zafinancoval, on to urobil a tak, jak mi povedal, to urobil ako dôkaz preto, aby dokázal, že títo ľudia ten projekt, teda tú slovenskú filmovú tvorbu privatizovať nechcú. Prečo by som sa mal rýpať v nejakej minulosti, ktorú nemôžem zmeniť a samozrejme, kde som bol bábkou. A prečo by som sa hanbil to priznať? Prečo by som mal tvrdiť teraz, jak ešte stále niektorí slovenskí filmári tvrdia, pretože asi sa nemestia do kože, asi myslia, že stromy rastú do neba, že o niečo mohli rozhodovať. No jednoducho nemohli. Treba si to priznať a samozrejme môžeme si sadnúť z stolu a presne si to povedať. Skôr bol v tom, že vlastne unikli informácie vtedy z tej slovenskej filmovej spoločnosti. Ten privatizačný návrh napríklad Alefu dal výhodnejšiu cenu, ale boli využité všetky tie znalosti, ktoré tí chalani vlastne nazbierali vtedy v tom predsedníctve. Ja nesúhlasím s tým názorom, že by niekto nemal právo, keď je v jednej spoločnosti,
ako bola Slovenská filmová spoločnosť, že by nemal právo vidieť aj možnosť presadenia projektu iného úplne individuálnym spôsobom. Ja som bol oneskorený vo všetkých reakciách. Ja som sa naprosto hanbil za to, že som oneskorený. Ja som nevedel reagovať. Tam boli tak šikovní ľudia. Tak šikovní, tak okamžite vedeli a mali modus vivendi na situáciu. Tí proste mali projekt. Tí vedeli. To, že to boli mystifikácie, totálne mystifikácie, to človeku dojde až po rokoch. Film má parameter rybacej konzervy a vojenské baganče. To nič extra není. To si tu len niekto umanul, že z hľadiska tých procesov riadiacich je to niečo iné. To je taká istá triviálna, fádna blbosť, rutina, ktorú niekto robí, ako keď riadi lodenicu. Nič viac, nič menej to není. Nič viac. Ja som bol osobne za to, aby to dostali filmári, len bohužiaľ chyba bola na strane filmárov v tomto prípade. A nedalo sa to dotiahnuť do konca. A nedalo sa to dotiahnuť aj v tom, že vlastne tá vláda bola krátka a vlastne začal okolo toho vlastne ten povyk HZDS, ak si pamätáte, nepredávajte nám rodinné striebro a ja som bol máčaný kdekade. Myslím, že to je výhovorka. Ja to považoval som vtedy aj dnes za výhovorku. Pretože rozhodnúť mohol. Tak alebo onak rozhodnúť mohol. Ale on nerozhodol, aj sa pýtam prečo. Vždycky je zaujímavé pozerať na históriu, na ľudí, ktorých som od detstva poznával, hlavne vo filmovom som patril hltačom filmov. Tohoto roku myslím 96, finančná podpora vlády bude priama a potom aj z rôznych iných fondov podpora bude, takže už môžeme začať aj vo filmovom umení uvažovať trošku väčší projekt. Šlak, aby to trafil. Čak to bolo všetko. Všetko bolo takto, ako na dlani. Urobené, vybudované. A toto príde niekto a schľamsne. Keby ja som mal z toho úžitok, že by na tom zarábal. Ale on to jednoducho zničí. Kurva, zaňák. To snímate? Zamrzná šmíka, tak sme sa vozili. Vítam. Ďakujem, že vám pekne rado. Slovenský film Koliba. Za všetkých zamestnancov. Zdravia, šťastia, novom roku. Dobrej spolupráce. Ďakujem, Vlado. Ja a tebe a v tvojom mene pravda, že tiež všetkým zamestnancom. Keďže tak oficiálne. Nech sa páči. Ďakujem ti veľmi pekne. Dobrý deň vám. Tak Ministerstvo kultúry môže nedopustiť, aby sa nestalo s Kolibou to, čo niektorí žiaľ s ňou chystali urobiť. A jednoducho Kolibu by boli kúpili a boli by ju možno rozpredali na nejaké iné účely. Celkom určite by nevznikali slovenské filmy. Slovenská kinematografia by sa nepodielala na európskej filmovej tvorbe a neboli by vznikali filmové diela v týchto priestoroch. Tak to je tá najhoršia možná cesta. To je, my keď to budeme o to vyprávať, to je, keď by sme to my rozkrádali. Lebo my sme pri tom boli, ne? Tak on mu to aj vozil na to, ne? To nemôže povedať. A keď mu, Prečo? Prečo to nemôžete povedať? Všetky obrazy sú v Čerpove. Ja nepotrebujem mať problémy. Ale veď vy ste boli šofér. Vykradli. No a čo? Premietačky zobral tam jeho synov je šéf kultúrneho domu na onom, ne? Ja by som tu tak sadla a pozerala na to jazero. No, je tam molo, inak je tu krásne tu na jar a na jeseň, lebo toto je také oddychové miesto pre prelietavé kačky, všelijaké druhy kačíc, husí, týchto. Bývajú tu aj bociány. Je to pekné, je to na jar a na jeseň je to plné to jazero. Ja nepoznám človeka, ktorý nechce peniaze. Vy by ste odmietli, že? No nie, ale ako, prečo sa nám
stalo to, čo hovoria aj ľudia, že vlastne tá koliba sa rozkradla vďaka tomu Ondrušovi. Ale ja si myslím, že neviem, či sa rozkradla. To celkom by som teda netvrdil, lebo však neviem, čo sa tam ukradlo. Viete? Skoro všetko. Čo napríklad? Tam išli takto nákladné auta, čo ľudia spomínajú. A čo sa mohlo odtiaľ rozkradnúť? Technológie, stroje sa tam rozkradli, myslíte? Jasné. No tak sa toto, keď to získal nový majiteľ, mal okamžite za trestné oznámenie. To nebol vtedy majiteľ. A už sa to mohlo... To bolo vtedy ešte... No nie tak nový, ten, kto to sprivatizoval, veď predsa mal záujem. No počúvajte, ja si myslím, že to nie je pravda. Keď odišli možno nejaké dosky, odtiaľ odišli, alebo keď sa točili Janoši, ktorý sa nedotočil, bohužiaľ, tak tam sa iste potrebovalo dosť veľa materiálu. Ale pochybujem o tom, že... Kamera sa stratila? Myslím, že aj kamera nejaká taká... No tak to je už... Pozrite sa. Mne ubližilo to, že som bol vôbec minister, ja som mal veľmi dobré meno a som mal kamarátov dnes, by som povedal, v každom politickom zoskupení a tábore. Ale jednoducho som vedel, že aj ma istým spôsobom prehovorili niektorí ľudia, že jednoducho to niekto to musí urobiť, no tak som sa rozhodol, že to skúsim. Vôbec to nebola ani otázka peňazí. Prosím? No lebo od nikoho som inú ponuku nedostal. A keď máte nejaké projekty, ktoré chcete uskutočniť, je škoda vymeškať akúkoľvek príležitosť. To je kútik politických strán, prezliekanie. Dobrý, plášť kráľovský, môžeme pelerinku. No tak dajme pánu previelu. Dajme mu nakýrku. Môžeme ísť domov. V tom rozhodujúcom momente to práve spravil Ondruš, s kým neviem, hovorí sa, že súdecom a s tou skupinou. On sám z toho aj profitoval. On sa aj mňa pokúšal získať do toho týmu, lenže ja som to z morálnych dôvodov odmietol, pretože to mi aj on hovoril, že nemyslím na svoje deti, ale ja som povedal, že pre mňa je dôležitejšie, aby som sa nemusel pred svojimi deťmi hanbiť. Že to je pre mňa vyššia devíza ako povedzme nejaký materiálny zisk. A myslel som to otvorene a úprimne a myslím si to podnes, že to je snad viac. Zahraj volačo. Ale to je taký klavír, že to je atrapa. Nech to je, aké to je, rozumieš, také to musí byť. Presne pasuje. Pán riaditeľ Ondruš. Ďakujem pekne. Na kolibe. Pardon. Ukazuje sa možnosť to naozaj využiť, lebo už či je to majetok toho alebo onoho, slovom je to tu v Bratislave, na Slovensku a je dôležité, aby každá zložka majetku, ktorú máme, proste živila ľudí, prinášala nejaké efekty, umožňovala uspokojovať potreby. Kauza Koliba rezonovala presne pred rokom. Vtedy Ministerstvo kultúry spolu s filmármi začali pátrať po tom, kam sa podeli desiatky miliónov korún od štátu. Po roku sa o Kolibe hovorí znova, ale nie preto, že by sa tu už konečne začali nakrúcať filmy. Ex-premiér Vladimír Mečiar totiž potvrdil, že jeho dcéra Magda je jednou z akcionárok tejto firmy. Aký film chystá na Kolibe Magda Mečiarová a ako chce pomôcť slovenskému filmu, sa nám nepodarilo zistiť. Jej asistentka nám telefonicky oznámila, že Magda Mečiarová zatiaľ neposkytuje rozhovory. Slovenský film vstupuje do veku zrelosti. Na 25-ročnom základe môžu vyrastať jeho ďalšie výsledky. Prosím,
Dobrý deň, tu je Zuzana Pius. Ja som vás ešte chcela pekne poprosiť, či sa celé nedá to stretnutie Mečiarovou, Gálikovou nejako vybaviť, že či to definitívne odmietla? Myslím si, že v podstate áno, ale ak som sa jej pýtala, spomínala som jej, o čím ste vraveli, že by ste sa s ňou chceli rozprávať. A v podstate jej stanovisko bolo také, že ďakujem, nemá záujem. Nič sa nerozkradlo, prepáč. Všetko tam. Bol chytrý, bol šikovný a preto mu dali túto možnosť, ktorý tam robil. Prečo potom ľudia, filmári hovoria, že ste to rozkradli? Ja som jedine pozdvihol Slovenku. Kolibu som udržal takú, ako je. Vy chcete povedať, že vy ste z toho nemali žiaden... Mal som, ale veľmi malý. Som mohol mať, keď som to bol pedal napríklad jednému pánovi, ktorý to chcel kúpiť odo mňa, tak by som mal 10 krát taký. Není vám to ľúto, že ste to nepredali tomu pánovi? To mi nadáva syn doteraz. Nadáva vám syn? Áno, aj celá rodina, že som bol sprostý. A prečo ste to potom, prečo to dopadlo tak, ako to dopadlo, keď ste z toho nemali až... Ale ja som myslel, že to ostane na Slovensku všetko, že to bude slovenský film, že sa tam bude robiť. Verili ste, že ten film bude existovať? Áno. A išlo vám o ten film? Teraz neverím už. Ja vás mám rád, ja vás dokonca milujem, ale na tom nezáleží. Ja chcem vás nasmerovať niekde, kde by to bolo veľmi dobré. A chcem vás povedať, nikdy v živote nerobíte jednu vec, čo robíte proti nemu. Ja nerobím proti nemu. Preboha, toto nerobí. Ten človek odrobil si tisíce, to odrobil si kameramana, odrobil si všetko, čo existuje. A že má na 3 roky možnosť niekde sa dať, preto mu to dali. Preboha, však on v živote nič zlého neurobil, on robil pre slovenský film. Prepačte. Zuzka, prepačte. Tam vidíš, že tam sú ľudia. Vždy striháš ľudí, ktorých nejakých vidíš. A hľadáš nejaké príbehy, ktoré by ťa upútali. Víš, to je zaujímavé, ako sa boskávajú, ako niečo robí. Keď nič nerobia, tak je to o ničom. Keď nič nerobia, stoličky ťa nezaujímajú. Tak ja som Zuzana Pius. Si krát teším. Takže môžete sa pýtať. Ja sa vás pýtam, lebo vlastne GNT kúpila Kolibu. No, ak dovolíte, vás opresním, ak mám kontakt na seba. Ďakujem. Opresním vás, nezískala Kolibu GNT, ale naši klienti. A za druhé nezískali Kolibu, získali časť akcií Koliby a získali pohľadávky voči Kolibe. Tým, že je to dnes v konkurze a že o tom rozhoduje správca konkurznej podstaty, čokoľvek by som vám povedal, by nemuselo byť korektné. Závisí to všetko vlastne od toho, ako sa vyvinie ten konkurs. Labakan, že? Falošný princ, áno. Toľko politikov, filmárov sa zišlo, aby zachránilo film, ako v žiadnej inej európskej zeme. Je to neuveriteľne absurdný výsledok a vidím jeho príčinu iba v tom, že
Boli to len slova ako úprimnú záujem a hlavne energiu, nikto nevyvinul. Teda túto sídlil film slovenský, ne? Nie som filmár, nie som odborný. Myslím si, že film nie je tak veľmi viazaný na budovu. Nikto na Slovensku nebol, ktorý by tú kontinuitu podržal. A všetci filmári sme sa len vyhovárali, že nejak sa to drolí, že nejak sa to rozpadá, že slovenský film zaniká, ale my všetci sme boli zodpovední, aj sme zodpovední za to, v akom je stave slovenský film. Každý jeden filmár, ktorý nespraví dobrý film, ktorý urobí prepadák, je zodpovedný za tých ďalších, ktorí potom už nemôžu robiť slovenské filmy. Toto je bankovka, ktorá sa vám zúročila v tej banke, takže veľké nadšenie, je to 5000 bankovka, že má 500 korunovú verziu a... Mne to stačí. A bankovka to ako berie? Bankovka sa teší, lebo my vlastne slúžim obehu, takže ona je na bankovka. Tak, poď Olga, chcem, tak. Mimo záber, Olga, vy nemusíte robiť naozaj, takto vás reže aj zo Zuzou, len s tým som sa. Tak čo, no? Poézia pionierského obdobia slovenského filmu patrí už nenávratne do minulosti. Zostali spomienky, milé a zaujímavé príbehy, zostali dátumy, ktoré ohraničujú dnes už historické kapitoly. A zostalo to hlavné, nadšenie a láska k tvorbe, bez ktorých sa dobrý film nedá urobiť. Ani vtedy, ani dnes.